Krásny deň prajem, stretávame sa spolu pri karte dňa. No. Toto je karta rozhodovania sa medzi viacerými možnosťami, áno. Takže pozerá sa do neznáma, do diaľky, áno, tá osoba. Môže sa jednať aj o sťahovanie, o zahraničnú cestu, alebo trvalé sťahovanie, čokoľvek, aj vzťahové, aj pracovné. Je to karta aj vášne, takže ak má niekto vzťah, môže to teda nabrať také určité lepšie vibrácie a taká túžba a vášeň sa môže prehlbiť v tom vzťahu. Dobre, ešte vyber. A prečítaj. Afirmácia. Moja schopnosť prežívať šťastie každým dňom rastie. Majte sa krásne. Dovidenia.